Príjemný deň, vítam vás na svojom kanáli, takže takto to je dnešná téma, koľko kyslíka vyrobí strom za rok. Najprv si zopakujeme, čo to je fotosyntéza. Všeobecný vzorec fotosyntézy, kysličník uhličitý reaguje s vodou za prítomnosti slnečného žiarenia a vytvára sa C6H12O6, nazvieme to drevná hmota a uvoľňuje sa kyslík. K tomu, aby sme si určili, koľko vyrobí priemerný strom kyslíka za rok, tak najprv si musíme určiť, čo to je priemerný strom. Ako priemerný strom som si určil 80-ročný orech, ktorý má výšku 18 metrov, priemer koruny 18 metrov, objem drevnej hmoty je približne 2,25 m3, hmotnosť približne 0,5 tony a množstvo uhlíka, ktorý je zabudovaný v dreve, je 610 kg. Fotosyntéza. V procese fotosyntéze v tomto našom 0,5 tonovom strome vstupuje 150 litrov vody zo zeme, z ovzdušia nám prichádza 360 kg kysličníka uhličitého, a vytvára sa 250 kg drevnej hmoty a zároveň sa uvoľňuje do atmosféry 260 kg kyslíka. Drevná hmota sa rozloží, alebo my si ju môžeme kvôli jednoduchosti rozložiť na dve časti. Na časť, ktorá je uložená v listoch, 125 kg, a časť, ktorá je uložená v samotnom strome alebo v dreve, tiež 125 kg. A kyslík 260 kg, ktorý sa uvoľní do ovzdušia, tak z neho v procese dýchania zase vstupuje do fotosyntézy polovička, a síce 133 kg tohto kyslíka. Dýchanie. Drevná hmota plus kyslík, vytvára sa kysličník uhličitý a vytvára sa voda. 130 kg kyslíka reaguje so 125 kg drevnej hmoty a uvoľňuje sa 75 litrov vody a uvoľňuje sa späť do ovzdušia 183 kg kysličníka uhličitého. Takže strom, ktorý vážil 0,5 tony, v priebehu roka za prijatia 150 litrov vody zo zeme a za prijatia 360 kg kysličníka uhličitého z ovzdušia vytvára sa nová drevná hmota v množstve 125 kg a uvoľňuje sa späť do ovzdušia polovička z vody, ktorá vstúpila do procesa fotosyntézy, to je 75 litrov vodnej pary, plus 183 kg kysličníka uhličitého a zároveň v ovzduši nám ostáva 133 kg kyslíka. To je presne tých 133 kg kyslíka, ktoré nám vyprodukuje náš priemerný strom. Takže k tomu, aby sme my mohli v priebehu roka spokojne dýchať, a síce aby sme mohli spotrebovať 245 kg kyslíka, potrebujeme dva veľké stromy, ktoré nám dokopy vyprodukujú tiež približne 250 kg kyslíka. A kde sa vzal priemerný strom? Priemerný strom v čase predindustriálnej bolo v atmosfére 600 tón uhlíka a zároveň 600 miliard tón uhlíka a zároveň v biomase bolo 610 miliard tón uhlíka. Takže som to vydelil a priemerný strom tým pádom som dostal, že má v sebe zabudovaných 610 kg uhlíka a v priebehu roka z ovzdušia zobere 100 kg uhlíka a späť sa vráti do ovzdušia 50 kg uhlíka. V skutočnosti však bilancia prijatý uhlík, odovzdaný uhlík je mierne v neprospech prijatého uhlíka. To znamená, že prijatý uhlíka je trošku viacej ako odovzdaného uhlíku, to znamená, že drevná hmota mierne rastie. To je vlastne to historické striedanie dôb ľadových a dôb medziľadových, ako si to ukážeme v niektorom z ďalších vstupov. To,
či strom vyprodukuje 130 kg kyslíka alebo viacej, samozrejme závisí od toho, či to je strom veľký, či to je strom malý, či ten strom je v našich zemepisných šírkach, alebo či to je strom, ktorý rastie v pralese. Ak je to strom, ktorý rastie v pralese, tak predpokladáme, že tento strom môže vyrobiť až 4-násobné množstvo kyslíka ako strom, ktorý rastie v našom miernom pásme. No a hlavný prínos stromov, okrem teda iného, že vytvárajú kyslík, je aj ten, že hlavne v oblasti rovníka, kde rastú dažďové pralesy, uvoľňovaná vodná para vytvára vrstvu mrakov, ktorých albedo alebo odrazivosť sa blíži k číslu 1. To znamená, že takmer všetká slnečná energia, ktorá dopadá na rovník, sa zároveň odrazí späť do atmosféry alebo späť do vesmíru. No a či sme uvažovali správne alebo nie, tak na stránke lesov sa udáva ročný prírastok drevnej hmoty slovenských lesov 4,8 tony na hektár, čo je 5,1 tony vyrobeného kyslíka na 1 hektár. Takže s našim výpočtom to sedí, keďže priemer nášho stromu je 250 m². No a aký je z toho záver? Nebuďme leniví a pohrabme na jeseň spadnuté listie. Je to určite lepšie ako strom vyrúbať. No a na záver už iba malá poznámka. Ďakujem za pozornosť a želám príjemný deň.